Teraz to príde. Petra Vlhová. Boj o 26. víťazstvo kariéry a 53. pódium. Skvelý začiatok. Dokonca ešte mierne získala oproti Šifrinovej. K tomu niečo dodať, asi si to len naozaj užiť. A zrýchliť. Teraz potrebuje, no. 600 sekundy zostalo. Šifrinová išla veľmi dobre dole. Teraz je veľmi dôležité, aby zrýchlila. Pustila lyže. Jedna stotina v jej neprospech v tejto chvíli. Bude to veľký boj, veľká dráma. Boj o víťazstvo v tomto slalome. Petra Vlhová ide opäť fantasticky, ale či to bude stačiť, to sa dozvieme o chvíľu. Petra Vlhová a napokon druhé miesto, čo je takisto skvelé. Malý globus je definitívne v rukách Petry Vlhovej po dnešných pretekoch. Aj keď z toho víťazstvo nie je, tak sklamaná rozhodne byť nemusí, pretože ďalší výsledok, ktorý stojí za mimoriadnu pozornosť. Petra Vlhová prehráva iba s Mikaelou Šifrinovou, ktorá fantastickým druhým kolom sa prepracovala k 47. víťazstvu v slalome Svetového pohára a je to nový svetový rekord, čo sa týka víťazstiev v jednej disciplíne. Absolútny rekord, ktorého bola spoludržiteľkou spolu s Ingemarom Stenmarkom. Momentálne už je na tom najlepšie práve Mikaela Šifrinová. V celej histórii, napriek všetkými disciplínami, nie je nikde takto vysoko stanovený rekord v počte víťazstiev ako v ženskom slalome